Vítajte na videoobhliadke tohto priestranného komerčného priestoru na Račianskej ulici. Tento priestor má úžasnú lokalitu, nachádza sa v srdci Račianskeho mýta. Poďme si ho trošku pozrieť bližšie prostredníctvom videoobhliadky. Tak poďme na to. Takže môžeme rovno začať asi toaletmi. Toalety sú rozdelené na pánsku toaletu a dámsku toaletu. Štandardné zariadenie. Samozrejme v dispozícii sú aj dámske toalety. Hej, je to výhoda, že tu máte všetko oddelené. Zmestí sa tu v kľude aj väčšia firma s viacerými zamestnancami. Tunak máme kuchynku. Hej, takže viete si tu ohriať jedlo, čokoľvek, čo potrebujete v rámci obedňajšej prestávky alebo urobiť si kávu. Tunak tieto dve miestnosti sú rozvodové skrine. No a vstupujeme už do hlavného priestoru, takže tunak sa nachádza zasadacia miestnosť. Zasadacia miestnosť obsahuje francúzske balkóny a výhľad na ulicu. Kancelárska miestnosť 1, kancelárska miestnosť 2. Táto strana je orientovaná do tichšej časti ulice, respektíve do vnútrobloku. Tu máme kancelárskú miestnosť 3. Toto môže byť nejaký priestor manažera alebo po prípade šéfa, ktorý by chcel mať trošku väčší kľud od zamestnancov na to, aby sa mohol sústrediť k tomu, aby robil nejaké veľké a správne rozhodnutia. Toto je open office. Impozantný veľký priestor. Celková rozloha prenajatého priestoru je 314 m². No a ako hovorím, pozrime si open office. Toto vybavenie, ktoré vidíte tu ostáva, sú tu klimatizačné jednotky a takisto nesmieme zabudnúť aj na optický internet. Takáto je ešte vstávaná skriňa jedna, hej, na rôzne administratívne účely. Samozrejme ešte tu je jeden ďalší kancelársky priestor, ktorý je tiež orientovaný do tichšej časti ulice. Z open officeu sa dostanete do dvoch miestností. Jedna je tzv. Zabezpečovacia, sú tu ťažké bezpečnostné dvere, dá sa tu ukladať aj nejaká hotovosť alebo nejaké cennosti, ktoré máte v rámci firmy. A samozrejme ďalší kancelársky priestor. Ku každému kvalitnému komerčnému priestoru nesmú chýbať aj garážové státia. Vy budete mať v dispozícii 5 garážových státí plus jedno vonkajšie. Už na konci videoobhliadky. A nehnuteľnosť vieme ešte dozariadiť na základe vašich špecifických požiadavok, ktoré máte na podnikanie. Samozrejme, každá firma má nejakú inú predstavu a iným spôsobom fungujú, takže my všetko toto vieme pripraviť, aj čo sa týka stavebných úprav alebo nejaké iné zmeny. Bolo by ale treba samozrejme si prenajať túto nehnuteľnosť na aspoň 3 roky. Ak vás ponuka zaujala a chcete si dohodnúť so mnou obhliadku, neváhajte ma kontaktovať na dole uvedené telefónne číslo alebo mi napíšte e-mail. Teším sa na vás a vidíme sa na obhliadke. Ahojte!